Milí filharmonickí priatelia, blížia sa nám vianočné koncerty a takisto silvestrovský a novoročný koncert, ktoré sú už tradične predmetom enormného záujmu našich divákov a našich verných poslucháčov. Ale ešte pred nimi, bezprostredne po ukončení bratislavských hudobných slávností, máme tu dvojice filharmonických abonentných koncertov, obidve pod taktovkou našich pravidelných hostujúcich dirigentov Rastislava Štúra a Leoša Svárovského. Tento týždeň to bude dvojica koncertov pod taktovkou Rastislava Štúra, na ktorých vystúpí aj náš známy a veľmi obľúbený huslový virtuóz Dalibor Karvaj, ktorý predniesie solový part Čajkovského huslového koncertu. Koncert doplňa suita z Čajkovského baletu Luskáčik a po prestávke jedno zo základných diel symfonického repertáru 20. storočia z pôvodnej tvorby Suchoňová symfonická suita Metamorfózy. Na ďalšej dvojici abonentných koncertov v dňoch 15. a 16. decembra, ktoré odznejú pod taktovkou stáleho dirigenta Slovenskej filharmonie Leoša Svárovského, zaznie premiéra symfonického vokálneho diela Jána Cimmera Magnificat. Toto dielo napísal Ján Cimmer v roku 1952. Hneď po ňom, bez toho, aby tá skladba zaznela verejne na koncerte, sa stal predmetom politických represálií a už nikdy viac v najbližších 30-40 rokoch žiadne liturgické dielo tento skladateľ nenapísal. Takže po takmer viac ako 60 rokoch od vzniku tohto diela odznie Cimmerov Magnificat vlastne vo svojej svetovej premiére. Po ňom zaznie tretí klavírny koncert Ludwiga van Beethovena v podaní japonského solistu Takashi Yamamoto a po prestávke tretia symfónia C-moll francúzskeho skladateľa Camilla Saint-Saënsa, ktorá má podnázov Organova. Organový part predniesie známy český organista Aleš Barta. Dámy a páni, vážení priatelia Slovenskej filharmonie, ešte pred vianočnými koncertmi a ešte pred silvestrovským a novoročným koncertom vás pozývame na návštevu abonentných koncertov Slovenskej filharmonie tento týždeň aj na budúci týždeň. Verím, že si prídete na svoje.